sa v pôstnom období a nie je zlé si urobiť vychádzku do prírody na nejaké miesto, ktoré možno poznáte, ktoré nepoznáte a mať aj takýto čas v tichu, aby sme mohli uvažovať, premýšľať a možno tak akoby vystúpiť z toho zhonu každodenného dňa a vystúpiť na vrch, tak ako aj Ježiš vystúpil na vrch so svojimi učeníkmi. Tam sa pred nimi premenil, čiže na vrchu zažili taký špeciálny Boží zážitok. Tak určite každého z nás Ježiš pozýva minimálne. A Ježiš hovorí, že ak sa ideš modliť, tak zatvor za sebou dvere a modli sa v tichu svojej izby. A určite aj ten jeho výstup na vrch nás pozbudzuje aj nachádzať si takéto miesta ticha a miesta takého osobitného spočnutia s Bohom. Samozrejme, že možno byť modlitbe aj v tom spojení počas celého nášho dňa, aj v tom zhone práce, toho všetkého, čo nás obklopuje, ale myslím si, že je nevyhnutné mať taký čas, kedy si poviem, teraz mám čas, Pane, pre Teba, teraz chcem počúvať Tvoj hlas, tak osobitne. Takže vás srdečne pozdravujem.